Hejou, dobré ránko. V prvom rade by som sa chcel veľmi pekne poďakovať každému, kto tam včera bol, pretože odpálili sme krásnu show. Ďakujem veľmi pekne Hip Hop žije, ďakujem veľmi pekne každému, kto došiel, pretože napriek tomu, že som mal súčasne show s Pilsim a s Lukom, tak tam bol krásny crowd, takže ďakujem veľmi pekne všetkým, ktorí došli. Každopádne ma veľmi mrzí, pretože ako veľmi dobre viete, tak niekoľkokrát sa v súťaži spomínalo to, že pôjdem na ten hlavný stage a spomínal som to aj v niekoľkých rozhovoroch, ktoré som robil tam na mieste, že aj vlastne organizačne mi to bolo tak povedané, že idem aj na vedľajší a idem aj na hlavný stage, takže keď som bol na vedľajšom, tak som akoby tú show tak dal, dá sa povedať, v rámci rýchlovky. Dal som ju tam nejakých 10 minút a utekal som na ten hlavný, aby sa to časovo všetko nejak stíhalo. Každopádne bolo to trochu narýchlo a organizačne a časovo to nevyšlo. Každopádne nevadí, pretože si to vynahradíme na všetkých ďalších zastávkach, na ktorých ma uvidíte. No ako som povedal, vidíme sa na každej ďalšej zastávke, takže ďalšia je Zelená voda, vidíme sa tam v rámci Hip Hop žije, ale dneska Open Summer Fest Senica, vidíme sa tam, let's go!